Poniky prawie są. Wow! Jasné, že plný. To je mega. Ty vole, tak ten sa hral na Zlatana. Ideme dať čo vypiť. Ďakujem. Poniky, vítajte. Ideme na Nike Liga na dedine. V aute som s touto všívavou bandou, ktorá sa mi smeje. Musím vás ukázať do vlogu. Čaute. Ahojte, perfektne si to robil. Ty si perfektný vloger. Teším sa na vlog. Pozvánky sú, tuto to naozaj žije. Celá dedina ide na futbal. Celé dve dediny. Tak sme na štadióne na Ponikách. Poniky Bravecovo, tieto dve dediny pozná celé Slovensko vďaka reklamnému spotu. A dnes sa stretnú naživo tu na Ponikách v zápase 7. ligy. Prvý jarný zápas pre tieto mužstvá. Poniky Bravecovo, bizar sa stáva skutočnosťou. No ja vám tento zápas idem ukázať trošku takého netradičného svetla, takého zákulisia. Čo chlapci, kto vyhrá? Bravecovo! Bravecovo! Žiadny autobus až priamo k ploche. Bravecovo si zaparkovalo ďalej a išlo peši. Ste pripravení? Ne. Ako to skončí? Uvidíme. Dobrý deň. Dobrý. Hlavne nech neprší. Nebude. Hodinu 20 do zápasu a musím povedať, že tuto žije. A je tu všetko, čo k takému ligovému futbalu patrí. Obrovská fanzóna. A hlavne tí, ktorí ste prišli skôr a ste v Nike fanzóne, máte jedinečnú príležitosť, pretože my sme doniesli 2 vagóny cien, ktoré môžete získať. Komu fandíte? Komu fandíš? Koľko to skončí? 3-0 pre Poniky. Nič lepšie sa nemohlo stať ako takýto parádny zápas. Jak to skončí? Tak samozrejme, bude to veľmi dlhý boj, ale samozrejme Poniky, chlapci, moji zvýťazíme. V priamom prenose tento zápas odvysiela Dajto a my ideme ako liga v štandardnom prenose 7 kamier, teda v tom minimálnom. Kamery sú rozmiestnené okolo ihriska a takisto je tu prítomný VAR. Pre hráčov je to obrovský zážitok, pretože prvýkrát budú v telke. To je mega. Rozhovor s trénermi pred zápasom. Pán tréner, cítim veľkú nervozitu, možno nie len v kabíne, ale aj z vás ste mi prezradili, že prvý rozhovor takto naživo, čiže aká bola príprava na rozhovor? Príprava, keby som nebol šoféroval autobus, ktorým som doviezol fanúšikov, tak by som si určite povedal nejakej dobrej domácej. No. Ja nemohol som si dať, tak príprava nebola žiadna. Aká bola príprava na dnešný zápas? Na dnešný zápas žiadna, v podstate nie je žiadna, taká klasická, ako býva každý rok pred prvým jarným kolom. Adam, ty ako si užil rozhovor? Ja som si užil rozhovor, to je skvelé, ja sa normálne na toto tak teším, ako som sa už dávno netešil. Toto je presne taký ten freestyle, ktorý milujem. Toto je veľkolepé, toto je niečo unikátne, výnimočné, ale ten freestyle, áno, to je to, čo takýto dedinský futbal, čo produkuje a my to máme radi. A ja ešte poviem jednu vec, čo mi Laco povedal, aby som si zapamätal. Keď prídeš na dedinský futbal a vedia, že príde televízia, prvá vec, otvoríš výpku, zistíš, čo tam je a keď je výpka pripravená, zápas je pripravený, výpka bola pripravená, tak sa môžeme tešiť. To musí byť. Ideme ju skontrolovať niečo ešte si raz. ma naučil, tak ale si tak to zase užite. Človek sa učí celý život. Užíme si to. Akože trávička vzhľadom na ročné obdobie a na to, že to je prvý jarný zápas tu na dedine, v takýchto horách. Trávička super. Guys, how do you feel here in Poniky? Poniky prawie są. 7 kamier, televízne štúdio, rozhovory pred zápasom, rozhovory po zápase, nástupná brána, fanzóna, ligové lopty, VAR. Wow. Bude aj reflex. Ale dobrý deň sa praje. Nazdar. Čauko, ako? Dobre, ty? Dobre, Bude reflex? Bude reflex aj teleránko. Kedy sa s tým požiar, keď bol, tak ohlasovalo sa s tým požiar. Ukáž, ako sa tešíš na zápas. No a celý zápas ideme naživo na Dajto a ja som tu pri prenosových vozoch. A ja vás zoberiem do jedného prenosového vozu, aby ste videli, aby ste nasali tú atmosféru, ako to vyzerá v čase
keď sa začína televízny prenos a keď sa začína štúdio. Dobre, ponúkaj nám tú fanzónu, tak to povieme ti, kedy ťa dáme. 15. Nemusíš ísť, zostaň tak, aby si išiel dovnútra. Stoj na mieste. Tak, začni tam. 8. Adamko, priprav sa, budeme ťa ťahať. Nech sa ti páči, poď. Adam. Popoludne z obce Poníky. Myslím si, že v poslednom čase snáď dve najznámejšie dediny Poníky a Bravecov oklamnejší. Tam ešte ihrisko dajme. Na ihrisko, poď. Tlačí povedať bojozápas týždňa. Nie je to Ihrisko a úplne ideme tak, do štúdia o chvíľku. Ale keď si Dobre. predstavím, že tu máme Nech sa páči. spoločne Poď. 9 kamier, máme tu systém VAR. No čo, ako si idete užiť zápas? Pevne verím, že to bude zaujímavé. To musí byť zaujímavé. Už ten samotný build-up k zápasu má čo do seba, takže my sa tešíme. Dobre na moje koleno. Na svoju rozcvičku. Vidíte, že nechcú nič Chlapci pripravení? Jasné. Vždy pripravení? Vždy pripravený. Aké sú nálady pred zápasom? Výborné. Čo? Ideme si to užiť. Lepšie držať za ruku hráča Poníkov alebo Tigrana Barsegiana? Poníky. Výborne. Dobre, dobre. Paťo! No čo, je plný dom? Jasné, že je plný. Jak sa na to pozerá? Výborne. Teraz je ten úžasný moment, kedy na hraciu plochu prichádzajú aktéri. Bravecovo vedie, 1-0. Zatiaľ je to riadna mastenica, nic si nedarujú. A si spokojný? Veľa ľudí? Ja spokojný až na to, že málo gólov padlo. No ale veľa ľudí. Veľa ľudí, áno. A radšej by som bol, keby bolo viacej gólov, ale snad to príde. Vidíme zrušujúci zápas, plný emócií, nasadenia a na radosť domácich Poníky vedú nad Bravecovom po 45 minútach. 2-1. Ferry, ako? Dobre, skoro to zaobesil. No. Derby sleduje 2780 divákov. Rekordná účasť na tomto štadióne. Ďakujeme vám. Zarezávačky, totižto biznis nepozná nedeľu. To je iba tak akože pre vás, pre mladých. Proste biznis je biznis, hej. No, sobota, nedeľa je úplne jedno. Ale brutálna atmosféra, viac takýchto projektov by som si prosil. Skúsim to predebatiť s mojím otcom, keďže ja som Berger a Nike, Berger, všetci vieme. Skúsim sa s ním o tom porozprávať, ja si myslím, že on bude nadšený takisto. No. A dedina je dedina. To proste sa nedá oklamať, hej. Táto esencia tejto emócie je len tu. Posledné minúty zápasu a týto vrie. 2-2 zatiaľ, 2-2. Bravecovo je lepšie. Kokos. Ty vole, tak ten sa hral na Zlatana. Diváckou kulisou. Spokojný? Ale hej. Samozrejme, remíza je zaslúžená, aj keď tentokrát sme naozaj chceli vyhrať. Ale po remíze musí prísť odveta, takže do tretice je všetko dobré. Užil som si to fajn, akurát, že remízu neberieme, takže bude musieť byť odveta. Skončila sa Nigeliga na dedine, tu na Poníkach, výsledkom 2-2. Veľa ľudí, výborná atmosféra, takto má vyzerať futbal. A nie len na dedine, takto má vyzerať futbal všade.
Pozrite sa, je po zápase, ešte to tu žije. Okolo Brabecovo! Eška, Opel, Poniky! Ako nás bili ku koncu. Hej, no môžete byť radi za remizu, nie? Asi tak. A tí ľudia, čo povieš? Ďakujeme ľuďom, že prišli. Hej, Plný dom bol a ideme dať čo vypiť. Jak ste spokojní? Vyšlo to všetko dobre. Hej? Pre Peťu sme mali objednané ten zasnežovanie, no to nám nevyšlo. Takže to bolo počasie pre Barzegiana, ten zase neprišiel. No poďme si to zhrnúť. Nebol to veru zápas brankárov a náražačiek sme videli len pár. Ale fantastická atmosféra, výborná kulisa, perfektný bojovný zápas. A 2-2 dneska tu v Ponikoch, či na Ponikách, ako sa správne hovorí. 2-2 proti Brabecovu, reklamná kampaň završená reálnym zápasom. Perfektná atmosféra, perfektný zážitok, my v Nike Liga na dedine pokračujeme ďalej a najbližšie budeme na východe.